Čus, ja som Minus Ninčus a vítam vás pri dnešnom tom programe. A dneska si poviem 5 vecí, ktoré ste nenávideli, keď ste boli mladí. Tak napríklad prvá vec. Mami, môžem ísť vonku? Áno, musíš zakapčať, bo mi to nejde. Au. Zakapčaj. Idem vonku. Kamaráti, počkajte, už idem. A prinesiem aj Barbiny. Aj Matela babiku. Áno, už sa idem, sa teším. Budú aj Barbiny. Aj Matela babika. Juj. A bude všetko, budeme šťastná. Pre mňa veľmi nepríjemné. Také tie prišiknutie krka, to bolo strašne bolestivé. Tak druhú vec, ktorú si povieme, je napríklad, keď idete domov, tak to začne vás naháňa a proste začnete bežať, máte taký pocit, ale keď vás takto naháňa, to je najhoršia vec. Nie po ušipnutí krku, nie po ušipnutí zipsa krkom, opačne tak, nie po ušipnutí, nie po prisvyknutí krku zipsom. To bolo veľmi škaredé spomienky, na to nechcem myslieť, ale tak, poviem tým lepším. Každý z vás si pamätá na zvonkovú hru. Idete, zazvoníte susedovi a zdrhajte. To boli najkrajšie spomienky, ktoré má každý z nás rád. Čo je tá spomienka? Určite by ti bola oslava. Tam nodou rozprávajú, pijú, patkajú jednohúbky, mňom. A z ničoho nič odídu. A keď jem si veľa alkoholu, 73 zlatý bažant, predsa počítal sa do kategórie ňa. Takže to bola ďalšia vec, určite každý takedy vyskúšal. Takže tak, veci je tu v dnešnej dobe priveľa a každý má rôzne spomienky, dobré či zlé, smiešne či smutné. No proste, každý podľa svojho gusta. Tak, dajte mi like, aj vy, ktorí si to len pozriete, aj keď sa to video nepáči, len tí, ktorí si to pozriete, dajte mi tiež like, pretože každý like sa cení. Píšte mi do komentáru vaše spomienky z detstva, ktoré si pamätáte. No a to by tak bolo pre dnešok všetko, dávajte mi odbery a ty, presne ty, mám ťa na muške, dáš mi tiež like, pretože aj keď sa ti to video nepáčilo, len tak ho tam daj. Aby som bola šťastná, aby ste boli vy šťastní, aby sme boli všetci šťastní. Tak, to boli spomienky z detstva a z vami sa lúči Ninuš.